Čaute dámy a páni, v dnešnom videu si ukážeme, ako ja mám nastavený Fortnite, aby mi to nesekal, keďže mám veľmi starý počítač, 4 roky na počítač, to už je veľmi dlhá doba. Samozrejme tipujem, že nejaké diely sú tam opotrebené a bolo by na čase ich vymeniť, aj to dosť ovplyvní výkon Fortniteu. Ale ja momentálne, čo som si Fortnite nastavoval som si ho podľa rád a tipov od fanúšikov na TikToku a podľa tutoriálov na YouTube. Čiže a rozdelím toto video do takých dvoch častí, buď to dám do jedného videa, alebo vyjdu dve videa. V tomto prvom videu vám ukážem, ako ja mám nastavený Fortnite, aby mi to nesekalo. Keďže ja aj nahrávam Fortnite a nahrávam ho cez OBS-ko. Ani za toho oného som nemohol nájsť tutoriál, jak sa nahrávať cez OBS-ko na internete, aby mi hra Fortnite nesekala. Takže poďme na to. Takže klikáme tuto na 3 tie čiaročky hore, prejdeme tuto dole na to obľúbené koliečko, klikneme na settings a tu sú moje nastavenia, aké mám, aby mi to nelagovalo. Samozrejme, kto máte slabý počítač, ja teraz testujem nastavenia Direct 11 a Direct 12, uvidím, akú grafiku mi to spraví, ale čo máte slabý počítač, stačí si dať performance pre ľavú grafiku. Grafiku tu máte, toto ani neviem čo je, tu máte farby, tu si môžete nastavať kontrast, color bleed mod, tam si vyberáte, v podstate toto si nastavujete farbu hry. Hovorím, ja som tiež nováček, v tomto niektorých výrazoch sa nevyznám, takže asi tak to chcete, môžete si to nastaviť podľa mňa, ale väčšinou by som ešte pozrel nejaké tutoriáliky na YouTube. Alebo tu máte auto nastavenie kvality. To by vám kvázi malo optimalizovať hru, ale ja som si to vyskúšal a fakt by som si musel nastavovať sám. Čiže nastavenia sú tu. Tak toto mám nastavené, ešte sa s tým pohrám, lebo grafiku s tým čo najlepšiu. A keďže hovorím, ja mám starý počítač, už nezvláda to chuďačisko, tak asi budem musieť vymeniť nejaké komponenty. To chcete, môžete si postupne zastaviť to videjko, popozerať si to. Ešte raz vám to ukážem takto pomaly. Aby ste videli, ako to mám nastavené ja. Ono kvázi takto, keď nebudete nahrávať videá, tak ono vám to sekať nebude. Lebo mne to neseka, keď nenahrávam. Ale keď nahrávam, tak mi to strašne seka. Potom tu sú ďalšie nastavenia. Ako to mám nastaviť, to sú väčšinou defaultné nastavenia. Môžete si to potom spomaliť, alebo si videjko zastaviť a podľa toho si to nastaviť. Hovorím, oplatí sa s tým troška vyhrať, kto sa tomu rozumiete. Škoda, že to není v angličtine, v slovenčine alebo v češtine. Oveľa lepšie by sa to nastavovalo. A ešte by ma zaujímalo, kto budete pozerať toto videjko. Napíšte mi prosím vás, jak sa vypína aimbot, lebo čo som pozeral podľa tutoriálov, tak ja som si to vypínal tuto, čo som teda pochopil. Že auto aim by sa mal vypínať tuto, takže neviem, či je to dobre nastavené a zle nastavené, neviem, napíšte mi to dole do komentárov. Tak toto mám ponastavované ja všetko. Samozrejme toto všetko vám ovplyvňuje kvalitu hry aj hrania, dá sa to všetko povypínať. Čím menej toho bude zapnutého, tým to bude lepšie. Takto, s týmto som nič nerobil, nerozumiem si, jak to môže ovplyvniť vôbec. Tu máte nastavenie klávesnice, myšky, tu je joystick, to by ste chceli. Tu máte na joystick aim assist, tu sa dá nastaviť, ale to ja som dal ignorovať tieto nastavenia. Je hudba. Toto sú oné klávesnice. Toto sú poväčšinou tam defaultné, tuto som nemenil nič. Absolútne. Väčšinou defaultné nastavenia. Tu je joystick.
a tu sú ďalšie možnosti. Hovorím, tuto to je jednoduché, hovorím, ja som si to podľa tutoriálov na YouTube nastavoval, alebo odrad od fanúšikov tu na YouTube alebo na TikToku podľa nich, aby to nesekalo. Hovorím, s týmto sa treba vyhrať, ja teraz momentálne testujem, čo mi to znese, ale pre slabé počítače je toto najideálnejšia voľba, performance, low graphical fidelity. Ja teraz chcem otestovať tú Direct 11 alebo Direct 12, vidím, čo mi to spraví na grafike. Takže to by bolo nastaveniu k môjmu nastaveniu Fortniteu, kto chcete, môžete si to nastavenie okopírovať, hovorím, treba sa s tým pohrať, uvidíme. A v ďalšom videu, ktoré vydám hneď po tomto, vyjde videjko na ako nastaviť OBS-ku, ako nahrať Fortnite hru, aby Fortnite nesekalo. Je to veľmi jednoduché, takže díky za to, že si pozeral a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau!